Budem sa snažiť byť stručný. Poviem iba to, čo som povedal v podstate do kamery po zápasovom rozhovore. My sme v prvom polčase urazili šťastie, ale nie tým v tom zmysle, že by sme mali nejaké šance a zahodili ich. Nie. My sme urazili v prvom polčase šťastie z toho dôvodu, že absolútne sme v tom zápase, dá sa povedať, neboli a niečo najviac chýbalo, nejaká viera, sebavedomie, že vôbec tým zápasom niečo môžeme spraviť a víťazná mentalita. Takže bez toho sa futbal hrať nedá, zvlášť v Trnave, keď chcete pomýšľať na úspech, tak to musí byť úplne s iným nastavením. Druhý polčas sa to zmenilo, si myslím. Ukázali sme tam pár dobrých vecí, treba pochváliť aj chalanov, ktorí tam nabehli z lavičky, pretože tú hru našu oživili a pri troche šťastie sme ten zápas kľudne mohli aj vyrovnať a možno pri väčšom šťastí možno aj vyhrať, pretože 2-3 situácie tam sme mali veľmi dobré, veľmi nebezpečné, ale to už sme v podstate to len ťahali z takej nejakej. Už hovorím, že to je vo futbale spravodlivé, že proste keď do toho zápasu nestúpite dobre a nedáte do toho 120%, tak potom už sa to ťažko doťahuje. Ďakujem pekne a teraz priestor pre vaše otázky. Dobrý večer, Samo Prekov z rozhlasu. Čím si vysvetľujete ten prvý polčas, že bol taký nevydarený? Čím to podľa vás bolo? No, mali sme samozrejme, nie je to výhovorka, mali sme trošku aj nabúranú zostavu tým, že cez týždeň Šarapatila u nás trošku vyroza. Takže sme nemohli hrať v kompletnom zložení a ešte včera na tréningu, na predzápasovom tréningu seklo v krížoch Davida Richtarecha. Takže to sme museli riešiť a v podstate to si myslím, že bolo jedným z dôvodov. Ďalším dôvodom je samozrejme, že Tomáš Malec bol po výroze, že trénoval v podstate 1,5 dňa a samozrejme ten potom taký nejaký herný koncept musíme meniť a to si myslím, že aj v prvom polčase sa podpísalo po to, že sme sa viac menej hľadali v tom zápase. Napriek tomu ste dostali iba ten jeden gól, ako ste spomenuli. Vnímali ste to tak, že stále ste v hre aspoň o ten bod? 100%. My sme aj tie striedania chystali tak, že aj cez polčas sme chlapcom nabádali s tým, že v podstate stále 1-0 my môžeme vyrovnať alebo zvrátiť stav v 90. minúte, tak ako sa to v opačnom garde stalo nám s Komárnom. A ja som to pochyby nemal, alebo teda veril som tomu, že sa to môže podariť. Samozrejme musíme tomu veriť všetci. Hej. My, ja neviem, 7 na lavičke ako realizák a 20 hráčov, ktorí sú jednak na ihrisku a jednak takisto na lavičke. Ale mám dneska pocit, že všetci sme tomu neverili.